Ajšom víťazstve nebol priestor na oslavy, len na vydýchnutie a na ďalší silný nádych pred dnešnými pretekmi. Petra Vlhová v prvom kole v Óre. To snad nie. Tak, to bude obrovská strata, už 2 sekúnd. Ale videli ste sami, že Petra takmer okamžite vypadla v tretej alebo v štvrtej bránke. Tak, veľmi čierny scenár pre dnešné preteky. Petra musí zabojovať o to, aby strata na Mikaelu Šifrinovú bola čo najmenšia a aby išla z čo najvyššej pozície do druhého kola. Toto by ma nenapadlo ani v tom najhoršom sne, to, čo sme videli. Ale to je... Fuj. Tak, strata už takmer 3 sekúnd. Petra nemá priestor, kde sa dá zrýchliť. Vieme o tom, aká je trať vo švédskom Óre dnes. To bola jednoducho hrubá chyba hneď na začiatku. Petra stráca 2,95 sekundy.